25 rokov, štvrťstoročie. Presne toľko oslávil v stredu 26. októbra Domov pri Kríži. Zariadenie pre seniorov, v ktorom našlo svoj domov vyše 170 seniorov. V úvodnej piesni v podaní umeleckého dua Petra Ninaja a Roberta Puškára a následovnom privítaní predniesla Eva Kristínová, známa slovenská herečka, ktorá je obyvateľkou tohto zariadenia, báseň od Kristy Bendovej s názvom Ruky. Sú ruky ako liány, čo práve zovnímajú. Sú ruky ako kalichy, ktoré sa napídajú. Sú ruky ako zástavy, vysiace smutno z žrdí. Sú ruky ako kladivo, trieštiace kamen tvrdý. Obyvateľom sa prihovoril starosta Martin Zaťovič, riaditeľka zariadenia Janka Dudoňová a pár seniorov. Poďakovanie patrilo aj pani Anne Dohnalovej, ktorá v domove pracuje od dňa jeho vzniku. Nuž a po oficiálnej časti prišlo na rad dobré jedlo, koláče a veľa zábavy, ktorá pokračovala až do zotmenia.